Poďme spolu vybrať tie pravé terasové dvere pre váš dom. Poprvé, HS Portal, teda zdvižno-posuvné terasové dvere HST, sú kráľovskou voľbou pre veľké presklené plochy. Sú bezbariérové a majú jednoduché a plynulé otváranie. Po druhé, PSK terasové dvere alebo sklopno-posuvné dvere sú elegantné, bezpečné s možnosťou vetrania sklopením a super tesnosťou. Po tretie, Corvision Plus je dizajnový skôst. Majú super tenké rámy, len 25 mm, pustia maximum svetla a majú najluxusnejší vzhľad. Po štvrté, Smart Slide majú výborný pomer ceny a výkonu, skvelú tesnosť, jednoduchú manipuláciu a moderný vzhľad. Po piaté, FST harmonikové dvere sú štýlovým riešením, keď chcete otvoriť celú stylu. Ideálne napríklad pre reštaurácie, hotely s bazénom, ale aj do moderných rodinných domov. No a po šieste, samozrejme klasika, krídlové balkónové dvere, ktoré občas pri menších otvoroch ostávajú jedinou rozumnou možnosťou. Tak to bolo našich 6 možností. Dajte nám vedieť v komentároch, ktoré by ste si vybrali vy a navštívte naše showroomy po republike. Radi vám pomôžeme nájsť to práve riešenie pre vás, pre váš dom.